Ahojte, dnes je krásny deň a preto budeme opäť grilovať. Tentokrát vám ukážem naozaj exkluzívny recept. Bude to grilovaná panenka plnená orechmi a sírom. Tak sledujte a grilujte. Tento recept začneme s prípravou prílohy. Najskôr nakrájeme baklažan na hrubšie kolieska. Baklažan rozložíme na tacku a nasolíme. A takto ho necháme vypotiť. Ďalej nakrájame paradajky na plátky. Pokračujeme s prípravou mesa. Bračovú panenku máme očistenú. Rozrežeme na polovicu. A tenčím nožom urobíme dovnútra otvor. Sýr mazdamer nastruháme, ale aj nakrájame na kúsky, ktoré budeme vkladať do panenky. Strúhaný sýr budeme používať do prílohy. Začneme plniť panenku. Donútra striedavo vkladáme sýr a orechy a takisto čerstvý rozmarín. Rozmarín ešte očistíme od stoniek. Panenku máme naplnenú. Teraz ju osolíme, okoreníme. A rošt na grille potrieme olejom. Robí sa to kvôli tomu, aby sa vám meso alebo ryby, keď grillujete, neprilepili. No a položíme panenku grillovať. Kým sa panenka bude grilovať, tak dokončíme aj našu výbornú prílohu. Baklažan teraz osušíme. Okoreníme. Pokvapkáme olejom. Olej rozmažeme po celej ploche a dáme grilovať. Panenku po chvíli obratíme. Grilujeme zo všetkých strán pekne do zlatohneda. Paradajky ochutíme solou a černým korením. Zelené vykostkované olivy nasekáme na menšie kúsky. Pozrieme sa aj na baklažan. Baklažan otočíme. Na vrch baklažanu pridáme ochutené paradajky. Posypeme nasekanými olivami. A navrch pridáme strúhaný sýr. Baklažan preložíme na kraj, tak aby nám zbytočne neshorel. Posypeme povrchu oreganom. Vybrieme z grilu. Pokvapkáme olivovým olejom a zakrieme alobalom. Meso bude čoskoro tiež hotové. Preložíme na tanier. Ešte pokvapkáme olejom a citrónovou šťavou. A
a tiež zakrieme alobalom. Chvíľu necháme odpočinúť a budeme servírovať. Na tanier najskôr naberieme zapečený baklažan. Teraz výbornú plnenú panenku, ktorú nakrájeme na plátky. K jedlu pridáme ešte trochu miešaného šalatu. Posypeme už tradične lahôdkovou cibulkou. No a fantastický recept máme hotový. Dúfam, že sa vám páčil a radi si ho pripravíte aj vy doma na grille. Prajem vám všetkým dobrú chuť. A tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.